Hoshin Kanri je asi najlepší nástroj na vizualizovanie a nastavenie stratégie. Okrem toho slúži aj na kontrolu a naplňanie strategických cieľov firmy. To všetko hlavne vďaka prehľadnému zobrazeniu súvislostí týchto cieľov s krokmi na ich dosiahnutie na malej ploche. To celkovo napomáha nepodceňovať alebo naopak nepreceňovať niektoré vízie. Hoshin Kanri pomáha zodpovedať kľúčové otázky. Kde chceme byť v budúcnosti? Ako to chceme dosiahnuť? Kedy chceme dosiahnuť naše ciele? Ako budeme vedieť, že sme ich dosiahli? Kto sa bude podieľať na dosiahnutí cieľov? No a keďže jeden obrázok povie viac než 1000 slov, poďme si ukázať, ako to vyzerá. Vyzerá to ako taká X-matica, ktorú postupne vyplňame v smere ručičkových hodiniek. Začíname dole, kde si zadefinujeme hlavné strategické ciele na obdobie 3 až 5 rokov. Následne vľavo vypíšeme ciele na tento rok, ktorými prispiejeme k dosiahnutiu hlavných cieľov a preniky týchto súvislostí vyznačíme v príslušných bunkách. Potom hore vpisujeme už konkrétne kroky alebo akcie, ktoré je potrebné vykonať, aby sme naplnili ročné ciele a dokedy majú byť vykonané. Následne vyznačíme, ktorý krok alebo kroky napomôžu dosiahnutí ktorých cieľov. No a keďže každý krok by mal prispieť ku zmene aspoň niektorého zo sledovaných merateľných ukazovateľov, v pravej časti si vypíšeme všetky merateľné ukazovatele, ktoré budeme sledovať. No a potom už len vyznačíme, ktorý krok by mal ovplyvniť ktorý ukazovateľ. Aby ale tento dokument bol naozaj aj nástrojom na dosahovanie strategických cieľov, je potrebné určiť, kto bude zodpovedný za vykonanie jednotlivých krokov. Preto tiež v pravej časti vedľa merateľných ukazovateľov vypíšeme či už oddelenia, pracovné pozície alebo konkrétne mená, ktoré budú zodpovedné za vykonanie uvedených krokov a vyznačíme to v prienikoch. Takto sa dá zvizualizovať stratégia nielen celej firmy, ale aj stratégie jednotlivých oddelení. Na záver by som ešte spomenul, že tento nástroj sa používa pri stanovovaní dlhodobých strategických plánov a nie na operatívne riadenie aktivít počas roka. Tento dokument je vhodné vysvetiť na manažerských meetingoch ako pripomienku, či sa na meetingu venujeme veciam v súlade s našou stratégiou alebo nie. Tiež nám to môže pomôcť zaktualizovať stratégiu, ak nie niečo kľúčové chýba.